Pripravili sme pre vás novinky zo sveta nadúpaných aut. Pozrite si Automoto News. Tretia generácia štýlového hatchbacku Mini prichádza na prvý pohľad s evolučnými zmenami. Keď sa letmo pozriete na novinku a dosluhujúci model, rozdiely sú minimálne. Tretie novodobé Mini však nie je iba hlbším faceliftom prehlasovaným za striedanie generácií. Nové Mini je naozaj nové, aj keď tak nevyzerá. Nastupujúcu generáciu charakterizuje nárast rozmerov. Mini stojí na novej platforme a do dĺžky sa natiahlo asi o 10 cm. Šírka sa zväčšila asi o 4 cm. Do výšky Mini podrástlo o necelý centimeter a rázvor sa natiahol o necelé 3 cm. Do kufra teraz naložíte 211 litrov batožiny, čo je o 51 viac než u predchodcu. Veľkosť formátu nie je jediným znakom tretej generácie Mini. Pod kapotu sa poprvýkrát dostáva trochu kontroverzná trojvalcová technika. Z úvodnej ponuky troch motorov majú dva neurodzený počet valcov. Verzie Cooper a Cooper D disponujú objemom 1,5 litra. Na teraz jediný štvorvalec v ponuke má Mini Cooper S s výkonom skoro 200 koní. V dohľadnej dobe výrobca ponuku obohatí aj o základné varianty One a One D. Pribudnúť by mal aj špičkový diesel Cooper SD a nadúpaný Mini John Cooper Works. Na januárovom autosalóne v Detroite predstavila domáca značka Lincoln štúdiu nového SUV s označením MKC. Vozidlo z trendovej kategórie sa stretlo s pozitívnym ohlasom. Nemožno sa preto čudovať, že sériová výroba tohto typu dostala zelenú. Finálna verzia mala premiéru v Los Angeles. Dizajn hotového auta neprináša prekvapenia. Základné línie auta sú bez zmien. Všetky úpravy sa niesli v znamení racionalizácie. Znamená to väčšie svetlá, spätné zrkadlá, klasické disky kolies či konvenčné okrúhle výfukové koncovky. Interiér je na tom podobne. Od kabiny štúdie sa veľmi nevzdialil. Má ponúknuť luxusné materiály i bohaté vybavenie. Po technickej stránke nie je vozidlo novinkou. Pod jeho plechmi pracujú vnútornosti druhej generácie Fordu Kuga. Základnou pohonnou jednotkou bude 2-litrový preplňaný štvorvalec s výkonom 240 koní. Silnejšiu alternatívu má tvoriť nový motor so zdvihovým objemom zvýšeným na 2,3 litra. Ponúkne stáť do 275 koní. Štandardom bude pohon prednej nápravy. Chýbať však nebude ani systém 4x4. Výroba nového Lincolnu sa má začať zhruba o pol roka. Prvé kúsky by mali do predajní prísť v lete. Koľko za ne budúci majitelia zaplatia, sme sa zatiaľ nedozvedeli. Nissan predstavil druhú generáciu úspešného modelu Qashqai. Po stránke motorov holduje downsizingu, po stránke rozmerov presne opačnej filozofii. Oproti predchodcovi sa obľúbený crossover natiahol o zo pár centimetrov v každom smere okrem výšky. Po novom vypadne z ponuky predĺžená verzia Plus 2 pre 7 pasažierov a jej úlohu zastupí väčší X-Trail. Na pohon budú zo začiatku slúžiť dva benzínové a dva naftové motory od 1.2 do 1.6. Základ bude tvoriť benzínový štvorvalec s turbodúchadlom prevzatý od partnerského Renaultu, ktorý poznáme pod obchodným označením 1.2 TCE. Druhá generácia Nissanu Qashqai sa do predaja dostane začiatkom roka 2014. Japonská značka Subaru dráždi pred obrazom nového sedanu Legacy. Koncept prináša nielen dramatický dizajn. Celkovou dĺžkou 4930 mm sa môže smelo uložiť do škatulky s nápisom Vyššia stredná trieda. Kia oficiálne potvrdila, že na budúci rok vyšle na svetové trhy svoje prvé globálne elektrické vozidlo. Model Soul EV je v pokročilom štádiu vývoja. Korejský výrobca na teraz sľubuje zrýchlenie z pokoja na stovku za menej než 12 sekúnd a dojazd okolo 200 kilometrov.
Nissan ukázal vrcholnú verziu svojho športiaku GT-R Nismo. Pod kapotou má upravený 6-valec objemom 3,8 litra, ktorý motivujú k lepším výkonom dve turbodúchadlá odvodené z okruhovej verzie GT3. Výsledok: výkon poskočil na takmer 600 koní. Okrem toho má kupé vylepšenú aerodynamiku i podvozok. Talianskej automobilke Maserati sa darí. V krátkom čase priniesla na trh dva športovo ladené sedany, ktoré sa stretli s veľkým záujmom zákazníkov. V turínskej továrni sa podarilo prekonať hranicu 10 000 kusov, čo pre značku znamená rekordné tempo výroby. Súčasná verzia triedy S má za sebou pol roka života. Mercedes sa rozhodol, že je správny čas nasadiť jej korunu. Na autosalónoch v Tokiu a v Los Angeles predstavil verziu S65 AMG, ktorá tvorí vrchol modelového radu. Športovo ladená limuzína nadväzuje na 8-valcovú 63, no disponuje väčším motorom, luxusnejším vybavením i decentnými dizajnovými odlišnosťami. Okrem štítkov s označením sú to len disky kolies, maska chladiča či strieborné vyhotovenie otvorov v prednom nárazníku. Podstatný rozdiel je pod kapotou. Usilil sa tu dvakrát preplňaný 6-litrový 12-valec, ktorý je opäť o niečo silnejší než predchodcovi. Dosahuje maximálny výkon na 630 koní, ktoré prenáša na zadné kolesá 7-stupňový automat. Limuzína s ozrutným motorom zrýchli na stovku za 4,3 sekundy a podľa výrobcu má priemerne spotrebovať 11,9 litra benzínu. Najsilnejší znamená v tomto prípade už tradične aj najdrahší. Mercedes si za model S65 AMG bude v Nemecku pýtať minimálne 232 000 eur. Ak si prihodíte niektoré príplatkové prvky, za 12-valcový luxus zaplatíte pokojne aj 250 000. Aktuálna generácia Hondy Civic nie je žiadnou novinkou. Od jej premiéry prešli 2 roky, počas ktorých sa v kuloároch mnohokrát spomínala športová verzia s tradičným označením Type R. Hovorilo sa aj to, že sa automobilka na tento model vykašľala. Našťastie nie je to pravda. Civic Type R sa vráti, no počkáme si na ne ešte ďalšie 2 roky. Honda potvrdila jeho vývoj a dovolila nám pozrieť sa na jeho predprodukčný prototyp. Ten sa od klasických modelov líši na prvý pohľad. Tvary originálneho hatchbacku okorenili širšie blatníky, ostro tvarované nárazníky aj veľké prítlačné krídlo. Nechýbajú veľké disky kolies, silné brzdy či štvorica výfukových koncoviek. Srdcom auta bude poprvýkrát preplňaný motor. Doteraz posledné 2 generácie mali ostrý atmosférický 2-liter s výkonom 200 koní. No s turbodúchadlom sa pod kapotu nasťahuje podstatne väčšie množstvo plnokrvníkov. Honda hovorí o minimálnom počte 280 koní, vďaka ktorým by sa Civic Type R mal stať najrýchlejším sériovo vyrábaným autom s predným pohonom. Potvrdiť to chce dosiahnutím rekordného času na okruhu Nürburgring. To je od nás na teraz všetko. Ďakujeme za pozornosť a nezabudnite, že ďalšie aktuality sú tu v premiére už o 2 týždne.